Čauko, čauko, nazdar, nazdar. Čauko, kakauko, dávno sme tu nemali takýto krásny úvod cestovateľskej série. Takže dnes sa veľmi teším, že po naozaj pre mňa veľmi dlhej dobe zase niekde vyrážam. Sedím vo svojom elektrickom autičku a smerujem kam inám ako na letisko, na ktoré to sa ešte len dozviete. Strávim z Nových Zámkov na Hyperchangeri 140 kW nabíjačke. Mám 31% a dobíjam rýchlosťou. ...500 km za hodinu, takže tu budem nejakých 20 minút plus minus. Ono nie je úplne jednoduché v Mekači sa vycikať, najesť, napiť, dať kávu a všetko za 20 minút. 21. 80%. Čo si? Nádhera. Jedem. Časová strata nabíjaním 0. Vítajte v Čípežlande. No, vy čo viete, tak už viete, že kde sme, že ľudia nemajú peniaze a kríza. Pozrite sa tu, budapešťanské letisko. Není kde zaparkovať, ty kokše. Takže stojím tuto druhá rada od konca a Kýblik je tu značka, hej. Tam je Kýblik. Tam je rybár, aby ste si zapamätali, kde ste nechali auto. Aj autoškola tu je. No akože mega plné parkovisko, teplo je jak šlak. Ja mám dlhé rifle, lebo však idem krátky let a v lietadle, ja osobne nemám rád v lietadle kráťasy, lebo tam niekedy s tou klímou to preháňajú a mne je potom zima na nohy a zle sa mi tam sedí, som z toho taký celý ubolený a uzimený a zaspať keď takto už vôbec so studenými nohami. A vítajte na budapešťanskom Ferenc airporte. Ja už som tak dávno nikde nebol, ja som normálne vyšiel z cviku, ľudia. Zabudol som si jednu takú taštičku, kde mám taký ako rezervný cash. Ale tak verím, že snáď to nejako dáme, no. Nemám moc ani kariet pri sebe. No, uvidíme. A ja sa tu naháňam na to letisko a po ceste som si prešiel SMS-ku, že váš let bude meškať hodinu zatiaľ. Akože čo si čakal, Ondrej, však letíš s Wizairom. No nič, to isté, čo by som čakal aj od hoci koho iného, že budú meškať. Tieto šutre sa mi extrémne páčia. Už som si úplne v pohode dal na záhradu alebo tak okolo domu. Príletová hala. Keď prídete z toho parkoviska, tak tam sú také schody, normálne, že schody. A keď budete sem do tej príletovej hale, tak to je normálne sú aj takéto schody, čo nemusíte šlapať. Z tých schodov hneď vidíte pri security. 14:20 už som za kontrolou a normálne by mi to letelo až za 2 hodiny, takže som tu aj tak veľmi skoro. Úplná pohodička, no ale vždy je dobre si nechať hodinku. Ja to tak robím, ak sa ma mnohí pýtate, že kedy máte byť vlastne na tom letisku, tak ja som 3 hodiny pred odletom na letisku, plus 1 hodinu si nechám rezervu na cestu, čiže ak cesta trvá 3 hodiny, tak ja vlastne počítam ako keby 4 a plus tie 3 pred odletom, ale pred odletom, nie boardingom, hej, lebo boarding je aj hodinu vopred. A keď sa už na letisku trošku orientujete, tak viete nájsť aj takéto spoty s výhľadmi, dokonca tu je
Terasa kaviareň. Terasa, reštaurácia Terasa. Zostal som trošku zaskočený, že do tej krajiny, kde idem, je treba pas. Ja som si ho zobral viac menej iba tak akože do zálohy. A oni normálne, to vám poviem až neskôr, že kam idem, ale som z toho normálne, že je tam euro, tak som si myslel, že to je ako celá eurozóna, aj schengenský priestor a tieto veci. Evidentne nie. Takže Wizz Air Priority Class to je vlastne socka klas, lebo to sú tí, čo nemali načeknutú batožinu. Vrátane mňa. Vítajte na palube. Szabadon hagyva ezzel az ülések alatti rész. Köszönjük a figyelmüket és kellemes utat! Žiadna limuzína. Vidíte to, čo ja? Tam to asi budeme musieť vyčkať, tú frontičku. Dúfam, že nie. A nie, to sú nejakí ľudia čakajúci na odlet. A oni čakajú na naše lietadlo. No znova som bol na pasovej kontrole, takže niečo tu s tým pasom len tak ako není úplne, že v poriadku. Som myslel, že tu pas nie treba. Úplne náhodou som si ho zobral. Ale ako išlo to veľmi rýchlo, majú tam také automatické kiosky, kde si vytlačíte také potvrdenie, iba to dáte colníkovi. Vítajte v príletovej hale. No a vítajte pred letiskom, nemám absolútneho poňatia, že ako sa dostanem niekde na hotel. Ale snad sa mi to nejako podarí. Dobrá správa je, že tu fičí Bolt a za 12 minút pre mňa príde šofér. A cesta do centra trvá 11 minút autom. Čo viac si priať. Láslo pre mňa prišiel na Meďáku. Problem de cigarette. No, it's okay. Nie som si úplne istý, čo to je tu za jazyk, ale znie to ako ruština. To sú nápovedy, čo? Takže, takáto izbička, kúpeľňa. Nezle. Spálňa. Nezle. Úplne také ako, no. A balkón by som mal mať. Teda minimálne to tam písali. Počkaj. Jo. To je taký ako... Do kolečka dokola balkón. Strašne je ticho vonku, ja som čakal, že budem tak ako uprostred diania. Takže ja vás poprosím o... Toto sa nedá zamknúť. To ma fascinujú týchto hotelových... Aha, tak to nebolo zamknuté, okej. Ja vás poprosím o chvíľku strpenia. Ja idem do spršky a ideme objaviť niečo, čo tu je, proste nejaký nočný život, alebo čo. Keď som odchádzal, tak som sa balil a nemohol som nájsť tú redukciu, čo mám kúpenú, ale myslím si, že toto je ešte nejaká špeciálna, neviem, či to je úplne tá anglická. Ale pozerám, že oni sa tu s tým ako veľmi... Toto je náš európsky šteker, ktorý tu niekto proste drbol, takže pravdepodobne mi povedia aj toto. A toto boli už vydraté drážky, tak tam som to dal. OK, som rád, že ste ma počkali, díky moc, vážim si to, ste kamoši. Poďme sa pozrieť, jak to tu vyzerá v noci. Mám z toho taký zvláštny pocit. Ako keby to chcelo byť turistické letovisko, ale nie sú to turisti. Som na ulici s plážou. Je tu obchod, spústa mačiek. Wannabe otvorené bary, ale... Ja neviem, je to otvorené? Vyzerá, že áno, ale nikto tu není.
tak teraz už som úplne na ulici s plážou. Hotely. Chcel som si, že dám si vodnú fajku. Mali v tom podniku aj alkohol, takže dám si pivo, ale že o polnoci zavierajú. Je 41. Poslali ma týmto smerom, že aby som mohol niečo nájsť. Tieto veci, kto poznáte, tak viete, že kde som. Sa tu veľmi priateľsky na mňa nepozerajú s tou kamerou. Mám z toho trošku bobky. Mám plášť, z ktorej nebudete mať nič, lebo ide tam nejaký Mercedes, chápeš? OK, nejdem tam teraz, pôjdeme tam za svetla. No, nebudem to dlhšie napínať. Trošku som posiel na pivku, lebo akože nie je tu veľa čo teraz objavať. Pozrite sa, som tu uprostred mesta duchov, hej? Trošku bordela, ale to asi odnesú. Vítajte na Cypre. V meste, ktoré sa volá Larnaca. Je to južný Cyprus. Cyprus je rozdelený na dve časti, o tom si povieme zajtra. A niečo tu je strašne zvláštne, neviem to popísať, proste som tu. Akože bol som aj na pivo, aj boli tam aj ľudia, traja. ale neviem, niečo mi tu nehrá, ty kokos. Ja neviem.